Takže ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom videu. Mali by sme sa nachádzať v opustenej reštaurácii s diskotékou a s ubytovacou časťou. Myslím si, že sa nachádzame teraz v jednej z ubytovacích častí. Môžeme mať peknú zachovalú kúpeľku obloženú kameňom. Vlastne v Českej republike. Je taktiež jedna z izieb. To asi kedy si žila korytnačka. Alebo niečo. Vlastne ubytovacia časť sa skladala z apartmánov 2 plus 1, 2x1 plus 1 a z gazonky. Potom sa tu nachádzali 4 ubytovacie jednotky pre zamestnancov. A potom tu bola jedna VIP izba. Ale tajka nesvíci. Tu kúpeľnu si videl? Kúpeľku si videl? Tu je vidieť vonkajšiu asi terasu. Šachta nejaká. Tu je taká malá pivnica. Malá pivnička pod zemou, nič zaujímavé. Ale ideme tuto hore sa pozrieť na poschodie. V železných schodoch. A tu je tiež ďalšia z ubytovacích častí. Ospechový kút. Všetko je to vyložené kameňom. Do budovy už pomaličky zateká. A tu je tiež jedna izba. To je vlastne 2 plus 1. Asi. Hneď vedľa. Ďalšia, toto bude tá gazonka spomínaná. Aj tu kvalitne zateká. Toto je vlastne budova, tá ubytovacia. A táto oproti bude tá reštaurácia s diskotékou. Tam sa pôjdeme pozrieť teraz za chvíľočku. Vlastne tieto budovy kedysi vlastnilo JZD. Bolo to ako keby také nejaké kultúrne centrum. Konali sa tu všelijaké podujatia, svadby, boli tu nejaké kancelárske priestory. Po revolúcii sa objekt predal. Dostal sa do rúk podnikateľovi, ktorý tu zriadil diskotéku s reštauráciou. A ďalej si povieme, čo sa tu stalo. Aké zaujímavosti. Takže pošli sme do samotnej časti, čo sa týka reštaurácie a diskotéky. Nikde som sa nedozvedel, nedočítal som sa, že kvôli čomu je to vlastne zavreté, čo sa tu stalo. Ak by niekto vedel, tak mi dajte vedieť. Vlastne to nejaký majiteľ momentálne má nejakých 72 rokov. Našiel si mladú milenku, ktorá si na ňo najala vlastne nájomného vraha kvôli dedičstvu. Malo to prebiehať asi tak, čo sme sa dozvedeli pred chvíľou, že mal ho vylákať do dobe na kameňolom ohľadne nejakých pozemkov, dohody
a tam ho z toho kamenolomu strčil, aby padol zo skaly, no lenže úplne im to nevyšlo, lebo zostal vysieť na tej skale. A samozrejme prežil, obvinená bola jeho manželka, ktorá momentálne aj sedí. Pán manžel s tým stále není zmierený, myslí si, že manželka je nevinná, vlastne jej odpustil. A asi toľko príbehu. Tomuto, no, ak niekto viete, prečo to nefunguje, dajte vedieť. Videl som nejaké inzeráty, že to bolo na predaji. Videl som tam cenu 30 miliónov českých korún. Potom boli inzeráty stiahnuté. Takže či sa to predalo, nepredalo, neviem. Neskúmal som to až tak do podrobnosti. Ako môžete vidieť, tak bolo to tu fakt, že namakané. Tu idem po takom chodníku. Ako keby. Aha, tu sa ide ďalej. A tu sa dá ísť. Pozrite sa. To je presklenené. Toto tu, ten spodok. Taký mostík. A takéto steny sú tu krásne. So skalami. Proste, no, pekné miesto. Ozaj. To keď tu fungovalo, to tu muselo byť. To tu muselo byť super. To je nejaká chodba. Tu boli takéto malé izby, neviem, možno, že to boli, mali by to byť tie nejaké miestnosti alebo izbičky na prespanie zamestnancov. Tu je kúpeľka. Myslím si, že hen to bolo asi, čo sa týkalo tých zamestnancov. Pomaličky to tu prechádzam celé. Bola tiež nejaká taká keď. Ideme na rozhľadňu. A tam sa dá ísť zároveň potom už aj dolu. To je vlastne rozhľadňa. Na samý vrch nájdeme, aby nás nebolo vidieť. Vlastne samotný klub celý je takto na okraji lesa. Pekné miesto. Dobre, ideme ďalej. Z rozhľadne to zoberieme hneď dolu. Až keď sme na schodisku. Pozrieme sa do tejto časti. Tu bolo vlastne nejaké, stadiaľ vrchom sme išli. A tu sú nejaké priestory ako keby na šatňa alebo niečo také. Tu je nejaký sklad ešte. Nejaký starý monitor, klávesnice. Vedie tady vzduchotechnika. Ja. Čiže môžeme byť, že cenzuje ich z alarmu. Není to tu až tak moc devastované, ako by človek čakal. Tu bol nejaký pult DJ-a, určite. A tu, tadiaľ to sme vchádzali, hej? Áno, tadiaľ to sme vchádzali dnu. Ten bar si prejdeme potom. Tuto nás schody viedli ďalej dolu. Ukážeš, čo tu. Boli pravdepodobné toalety. Pánske. Vôbec na ne porozbijané, to je pekné, že si to nechali takto zachovať, aby mali pekné webexové miesto. A tu boli dámske toalety. Ešte aj sáčky v košoch nachystané, ako keby mali otvoriť za chvíľu. Schodiska dolu.
vlastne na samom spodu, na prej zemi, alebo v súterne, alebo ako to menovať. Sú tak tie sociálne zariadenia, toalety. Tu máme nejaký taký železný most, vlastne, ktorý vedie k posedeniam. Môžeme vidieť posedenie box. A tu boli škorpióni, aha. Vidíš ich? Bolo terárium so škorpiónmi. Škorpióny sú tam mŕtvi. Usušení. Terárium v podlahe. Tu bol tiež nejaký z pultov mixážnych. Tady DJ-a, tu mal svoje miesto. Tu vlastne nad hlavou máme ten tanečný parket, ktorý je z neprestrelného skla. Tam sa pôjdeme pozrieť na vrch, ten ešte nemáme prejdený, tú časť. To je sklad zeleniny. Vlastne bola to aj reštaurácia. Tu môžeme vidieť ešte vlastne poháre. Vybavenie, strany na víno, počálky. To je ďalší zo skladov. To sú nejaké pravdepodobné stejary a kamene. Podpivníky, linček na vej. Máme nejaké ďalšie schodisko. Preskladená chladnička. A tu bola nejaká technická časť, čo sa týka asi kúrenia vody a všetkých tých systémov. Dobre, vrátime sa naspäť. Vidieť lampy z osvetlenia diskotékového. Vykuchané celé. Fajnové stoly z toho kameňa. Pekné to je tu. Pekné miesto ozaj. A tu je známy grafit. Dračie oko. Ten je fakt, že mega krásny. Môžeme vidieť škorpióna. Tu je jedno z terárií ďalších. Je dosť veľké, takže tu bol asi pravdepodobne nejaký had alebo niečo. Ťažko povedať. Tých terárií tu bolo niekoľko, 5 alebo 6, neviem presne. Vlastne pozostávalo to asi z troch barov. Boli tu dva, tri tanečné parkety. Tu je ďalšie terárium. Tam bol vstup do neho z boku, hen tam od niekoľ. A tam môžeme vidieť kostel jaštera. Vzadu, neviem, či je to vidieť. Takže tento podnik bol asi zavretý z dňa na deň a o zvieratá sa nikto nezaujímal, že čo s nimi bude. To sú nejaké rozvádzače. Osvetľovanie, terárium, agami. Tu môžeme vidieť, že tu bolo terárium s opicami, tu bolo tu dole. Toalety. Tu pracovala obsluha, tu ešte vidieť barové poličky.
To bol nejaký taký pejúčný sklad bajú diskotéky. Máme toaletu. To je taktiež jedna z nejakých miestností. Vlastne toto bol v podstate ten wellness. V tejto časti tu je sprcha s tým azijským dažďom. Ale podľa všetkoho azijský dážď už má niekto doma. Si ho užíva. Sprcha bola celá vyložená kameňom. A tu je vlastne... Tu je jacuzza. Bolo také nejaké posedenie na lehátka, alebo niečo také, si myslím. Nejaká oddychová zóna, ale to už tu nie je. A tu na vrchu môžete vidieť zrkadla, keď človek ležel, tak mohol sám na seba pozerať. Tu bol vlastne prístup k jacuzze. No, to už by tiež potrebovala renovovať, kebyže ju chcú spustiť. Ľudia sme vykúchali asi všetko, čo sa dalo. Niekto si sa chodí robiť party. Dvere na spache stále fungujú. Ďalšia časť posedenia. Tu je plátno premietacie. Projektor, jasné, ten by sme hľadali zbytočne. Tam bol kedysi. To už zobrali hneď prví ľudia, čo to navštívili. Steny plesnívejú. Veľký objekt, ani sa to nezdá. Toto bol asi tiež jeden z tanečných parketov. Ojej. Tu bolo tiež terárium, ale dozvieme sa, aké, lebo je to zarosené celé. Tam hore môžeme vidieť, tam bol pravdepodobne detský kútik nad hlavou. Neviem, aký má význam. To možno slúžilo nejaké odkladacie ony. A tu sa kúkalo, ako ľudia šalejú a tancujú. To sú ešte lampy so žiarovkami. By ľudia potrebovali aj break, aby sa k tomu dostali. Kde vylezeme? Jedem. To je ďalší z barov, to mali aj kebab alebo čo, hej? Za barovým pultom. Môžete posedenie s boxami. To je vidieť diskotékové osvetlenie. To je nejaká diskotéková trubica. Ale čo to presne je? Thank you.
nejaký pejičný sklad. Stojali na, podpivníky. Dekle s košou. Tu bola pípa kedysi, to sú hadice. Ďalšia časť posedenia, tu bolo, tiež nejaké terárium veľké. Snažím sa zistiť, čo v ňom mohlo byť. Akvárkom? Je to možné? Nie? Neviem. Možno, že to bolo akvárko za rybami. Áno, však môže byť. Tam ešte nejaké kamene sú do akvária. Krmivo. To je vlastne to spomínané neprestajalné sklo. Tanečný parket. Bavili ste sa, pozerali ste, čo z ostatné robia dolu. Z dola pozerali, čo robíte hore. Tu bol asi tiež ako keby nejaký predajný otvor, alebo čo. Presne tak, ako býva na kúpaliskách. Vám pani cesto podá hranolky alebo hot dog. Bola tiež nejaká časť prípravy nápojov alebo jedel. Tu už chýba vrchná doska pracovná. Sú ešte naukladané nejaké stoly. No a tu, toto je tá roleta, tu je samotná kuchyňa. No, nejaké digestory, nejaké ohrievacie vane sú tu. Mytí čierneho nádoby. Taká malá kuchyňa, ale šikovná. Vlastne som sa aj dočítal, že samotné bary, reštaurácie a všetko dokázali poňať až 1000 osôb. Takže bolo to tu dosť veľké. To je nejaký taký malý kútik na sedenie s pekným obrázkom na stene. Išli sme na poschodie ďalšími schodami. Tu je tiež jedno z akvárií. Máme tu aj nejaké zvieratko. Boli nejaké kancelárske, kancelária, vedenie, reštaurácie. Paragóny, čo tu máme, jaký rok? 2001. Vlastne toto miesto je nefunkčné nejakých 6 rokov. A to, že je to 6 rokov opustené, to není až tak moc demolované. Už to má desiť čosi za sebou, ale videli sme už aj o dosť horšie stavy. Oznamné už otvorené. Tu bol z kancelárie výhľad. Dolu do prevádzky. Tu je jedna taká ubytovacia časť, taká jednotka. Vlastne nejakým pôvodným nábytkom ešte. Tu bola terasa. To je možno, že tá VIP miestnosť toto. Alebo aj taká by sa tu malo nachádzať, keď som si pozeral popisy. Bola šatňa. Pre zamestnancov, pre kuchárov, pre čašníkov.
Vlastne Bobby, ak tu ešte preslúchali vinné pivnice, mali by byť pod obidvoma budovami, čo sa týka aj reštauračnej, aj ubytovacej. Vinná pivnica s posedením, s takýmto pekným dreveným. Zajte na tie lampy, krásne. Tie sú úplne že mega. Tu bolo miesto pre obsluhu. Čašníci. V týchto stenách boli uložené vína. Pekne na sene, na slame, alebo ako to nazvať, čo to je. Pekná vinná pivnička. Umývadlo už nie je do čmajzel. Pekné vyložené celé kameňom. No a z tých lamp som unesený. Tie sú krásne. A tu boli toalety na začiatku. Dobre, takže videli sme opustenú diskotéku s reštauráciou. Som spokojný, pekné miesto zachovalé, luxusné. Takže lúčim sa s vami. Nezabudnite ma podporiť odberom a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.